Dobrý deň, milé deti. Vítam vás na hodiny matematiky v 6. ročníku. Ja som Zdenka Martinková a pre vás som dnes prichystala násobenie racionálnych čísel. No tak poďme do toho. Vy ste sa v 5. ročníku zoznámili so zlomkami, takže pri násobení racionálnych čísel postupujeme rovnako tak, ako pri násobení zlomkov. No tak nech skúsime. Máme tu napríklad 5 sedmín krát 3 štvrtiny. Zabudla som povedať, prosím vás, píšte si príklady do vášho zošitu a skúste so mňou spoločne vypočítovať. Tak ideme. Znamená, pravidlo hovorí, že to vynásobíme každé s každým, čiže čitateľa s čitateľom, menovateľa s menovateľom. Takže to máme 5 krát 3 lomené 7 krát 4 sa rovná, vypočítame, čiže vynásobíme 15 lomené 28. A ideme ďalej. Taktiež, keďže sú to v otázky racionálne čísla, musíme veľký pozor dávať, ak sa tam vyskytnú aj záporné čísla. Takže uplatňujeme tie pravidlá, ktoré sme sa naučili už pri celých číslach. Takže tu nám máme príklad 4 deväťiny krát mínus 5 osmín. Dávajte pozor, jedno kladné, druhé záporné číslo, takže výsledok bude záporný. A prepíšeme 4 deväťiny krát 5 osmín a sa rovná mínus, prepíšeme. E teraz, dávajte pozor, nám na pravidlo hovorí, že využívame to, čo sme sa už naučili pri zlomkách, ale musíte dávať pozor na to, že ak sa vám tam vyskytnú nejaké čísla, ktoré sa dajú navzájom skrátiť, tak si to urobíme razom na začiatku. Takže vidíme, že máme tu 4 a 8, takže skrátime to so 4, takže tu zostane jednička, a tu zostane dvojka. 5 a 9 skrátiť nemôž, tak ideme vynásobiť. Znamená, máme mínus 1 krát 5 lomené 9 krát 2 sa rovná, vynásobíme, mínus 5 lomené 18 a už to máme. Ideme ďalej. Nasledovný príklad, mínus 0,8 krát mínus 5 lomené 16 sa rovná, pokým ja zotieram, vy si môžete to prepísať do vašich zošitov a pokúsiť sa riešiť. No poďme na to. Dávajte pozor, máme dve záporné čísla, ktoré sa násobia. Pravidlo hovorí, že keď máme tam párny počet záporných čísel, tak výsledok je vždy kladný. A druhá vec, ktorá sa tu navyskytuje, že sú tu racionálne čísla, čiže číslo v desatinnom zápise a číslo v tvare zlomku. Musíme si to zmeniť na rovnaký tvar, takže ideme sa to pokúsiť riešiť pomocou zlomkov. 0,8 bude 8 desatín krát 5 šestnáctín. A ideme ďalej. Keďže výsledok je kladný, ten plus písať nemusíme. Sa rovná. Skúsime vidieť, či sa tam nejaké čísla na kríž nedajú skrátiť. Vidíme, že tu nám máme 5 a 10, takže skrátime 5. Tu zostane 1 a tu zostane 2. Máme tu na 8 a 16, takisto tabuľka násobenia hovorí, že môžeš podeliť 8. Tu bude 1 a tu nám bude 2. Takže zostalo nám 1 krát 1 lomené 2 krát 2, čiže 1 štvrtina. Ideme na nasledovný príklad. Prepíšte si daný príklad a ideme sa pokúsiť ho taktiež riešiť. 3 sedminy
krát 4 krát minus 1,5 šestín. Tu na nemáme čísla v desatinnom zápise, ale sa nám zjavuje tu celé číslo a zjavuje sa nám zmiešaný zlomok. Druhá vec. Musíme určiť, aký bude výsledok. Na základe toho, že tu máme iba jedno záporné číslo, takže ten mínus prepíšeme razom. A ideme. Aby nám to bolo čím ľahšie vypočítať, tak si všetky tieto čísla premeníme do zlomkov. A máme to nasledovné. 3 sedminy krát, dávajte pozor, každé celé číslo sa dá zapísať v tvare zlomku a budú to 4 jedniny krát, ideme na zmiešané zlomky. Dávajte pozor, 1,5 deväťin funguje to rovnako tak, ako čo ste robili v 5. triede. Takže menovateľa prepíšeme, 9, a do čítateľa napíšeme číslo, ktoré vznikne vypočítovaním, a to nasledovne. 1 krát 9 plus 5. Takže 1 krát 9 je 9 a plus tých 5 je 14. Ideme skúsiť vypočítať. Vidíme, že máme tu 3 činitele, takže mínus, pravda, že prepíšeme. Dávajte pozor, operácia násobenia je komutatívna a asociatívna, takže môžete meniť miesta, čiže navzájom môžete skracovať napríklad prvý zlomok s tretím zlomkom. Prečo práve prvý s tretím? Pretože vidíme, že je tu sedmička, tu na štrnáctka, takže môžeme to skrátiť so siedmými. Takisto vidíme, že tu nám máme 3 a tu 9, takže skrátime to trojkou, tak 1 na 3. Ďalej, zámena mínus bude vo výsledku. Ideme si prepísať, čo nám ostalo v činiteľoch. 1, 4, 2. A tu máme 1, 1, 3. Takže výsledok vynásobíme. Takže v čitateli budeme mať 8. A v menovateľi 3, čiže výsledok je mínus 8 tretín. Dávajte pozor, je to nepravý zlomok. Ak to žiada váš pán učiteľ alebo pani učiteľka, tak môžete to zmeniť do tvaru zmiešaného zlomku. Mínus, pravda, že vždy tam zostáva vo výsledku, tak to prepíšeme. Dávajte pozor, 8 tretín, čiže zamyslite si, že podelíte 8 delené 3, tak to môže byť dvakrát, však tretiny prepíšeme a vieme, že zostane nám tam zvyšok 2. Pravda, že vždy to môžete preveriť 2x3, 6 a plus tých 2, takže 8 tretín. Čiže dávajte pozor, znamená, keď sa vám tu zjaví viac činiteľov, aby ste dobre určili znamienko výsledku. Čiže ak je počet záporných činiteľov nepárny, výsledok bude vždy záporný. Práve sme to ukázali tu na tomto príklade. Avšak z druhej strany, ak je počet tých záporných činiteľov párny, tak výsledok bude vždy kladný. A ideme ďalej. E teraz, tu si zopakujeme nejaké vlastnosti, ktoré sa pravda, že týkajú racionálnych čísel. Vy viete, že hoci ktoré číslo, ktoré vynásobíte nulou, výsledok je vždy nula. Pravda, že to platí aj pri racionálnych čísel. Takže, keď zoberiete hoci ktoré racionálne číslo a vynásobíte ho nulou, výsledok je vždy nula. Ďalej, pravidlo nasledovné hovorí, že ak zoberiete hoci ktoré racionálne číslo, ktoré vynásobíte číslom 1, tak sa výsledok nezmení. Čiže dostaneme
práve to číslo, ktoré sme násobili jedničkou. Avšak, keď sú to racionálne čísla v otázky, dávajte pozor, že ak racionálne číslo vynásobíte s číslom minus 1, za výsledok vlastne dostanete opačné číslo tomuto racionálnemu číslu R. E teraz, pre vás som pripravila tu nejaké príklady, aby sme si znamená zopakovali to, čo sme prešli doteraz. Takže príklad číslo 1 hovorí vypočítaj a pod A máme minus 7 dvanástin krát minus 16 21. Čiže dávame pozor. Vždy, keď vypočítujete príklady, vždy si najprv určte, aký bude výsledok, či kladný, či záporný. Máme tu dva činitele, ktoré sú obidva záporné. Takže máme počet párnych záporných čísel, takže výsledok bude kladný. Pravda, že v praxi sa ako kladný výsledok vlastne do výsledku plus sa tam nepíše. Ale pozdejšie to vynecháme. No tak, máme tých 7 dvanástin krát 16 21 a sa rovná. Pravda, že ešte raz napomínam, vždy, keď násobíte racionálne čísla, skúste si razom na začiatku skrátiť, aby ste potom nemali problém s násobením viacciferných čísel. Takže, ideme. 7 a 21, spoločný je sedmička, takže môžeme s jednými skrátiť. Ostane nám 1 a 3. 16 a 12, obidve sú párne čísla. Ak dobre rozmýšľame, tak istotne sa dajú podeliť dvomi. Ale pravda, že my vieme, že 12 a 16, ich spoločný je 4, takže môžeme to razom vydeliť 4. Čiže skrátiť. Takže pri 12 zostane 3 a pri 16 zostane 4. Takže výsledok je kladný, ten plus viac písať nebudem a ideme 1 krát 4 sú 4 lomené 3 krát 3 sú 9. Ideme na nasledovný príklad. Pod B hovorí 1,1 tretina krát minus 3 štvrtiny. Skúste si prepísať a ideme spoločne vypočítať. Takže ešte raz. Na začiatku ideme určiť, aké znamienko bude mať výsledok. 1,1 tretina je kladné číslo, minus 3,1 štvrtina, minus 3 štvrtiny je záporné číslo, takže výsledok bude záporný. Dávajte pozor, zmiešané číslo krát zlomok musíme zmeniť na rovnaký tvar. 1,1 tretina, takže tretiny prepíšeme a ideme 1 krát 3 sú 3 a ten 1 sú 4 krát 3 štvrtiny sa rovná. Mínus prepíšeme. Keď si všimnete 4 tretiny a 3 štvrtiny, vlastne, keď pozorujem 4 tretiny, jeho recipročné číslo sú 3 štvrtiny. Vy ste sa už v 5. ročníku naučili, že keď vy násobíte číslo s jeho recipročnou hodnotou, výsledok je vždy 1. No nech preveríme. Znamená, mínus sme prepísali. E teraz 4 tretiny krát 3 štvrtiny. Tu je ľahko viditeľné, že sa toto všetko tu navzájom poskracuje. Dávajte pozor, nezostáva 0, ale zostáva 1. Takže 1 krát 1 je 1. Lomené zasek 1 krát 1 je 1.
pravda, že vy už ako šiestáci takýto tvar nenechávame, ale zmeníme ho na celé čísla minus jedno celé. Ideme ďalej. C príklad hovorí, že jedna polovica krať 3,2. Dávajte pozor, znamená, tento príklad máme dve možnosti na vypočítovanie. Buď to si jednu polovicu zmeníme do tvaru desatinného zápisu, alebo si 3,2 vymeníme na zlomok. Pridržiavajte sa toho, čo od vás žiada váš pán učiteľ. My si to teraz vynásobíme tak, že 3,2 zmeníme si na zlomok. Taktiež učivo z 5. triedy, dávajte pozor, poza čiaročku sa nachádza iba jedna číslica, takže dole v zlomku, čiže menovateľi, bude číslo 10. E teraz, do čitateľa vlastne prepíšete iba toto číslo, ale bez čiaročky, takže 32 desatiny. Tu nám vidíme, že 2, 32 a 10 sú párne čísla, takže navzájom sa môžu poskracovať. Takže zvolíme si napríklad 2 a 32. Dávajte pozor, tu zostane 16, tu jednička. Pravda, že nemusíte všetko vždy v prvom kroku poskracovať. Oveľa je ľahšie a prehľadnejšie. Takže tu navidíme, že výsledok je 1 krát 16, to je 16, 1 krát 10 je 10. Pravda, že dá sa všimnúť 16 desatín, obe párne čísla, čiže aj čitateľ, aj menovateľ, takže zase to môžeme skrátiť dvomi. Napíšeme si to takto, delené dvom, môžete, nemusíte. 16 delené dvom, 8. Lomené 10 delené 2, 5. E teraz, 8 petín. Zase sa nám tu vyskytuje, že je čitateľ väčší od menovateľa, pravda, že nepravý zlomok, takže môžeme si ho zmeniť na zmiešaný. 8 delené 5 bude 1 celé, ale zostane nám 3 zvyšok. Takže 1 celé a 3 pätiny. Dobre, to bola úloha, kde sme viac využívali vlastnosti násobenia racionálnych čísel zadaných v tvare zlomku, iba v tomto treťom, akože bol ten jedno číslo v desatinnom zápise. Ideme sa pokúsiť, že čo ak tam máme príklad, kde sa násobia iba desatinné čísla. Eders. Pokým ja toto pozotieram, tak poprosím, aby ste si prepísali a ideme na vypočítovanie. Skúste si pre každý príklad vynechať trošku priestoru, pretože si tam budeme z boku niečo podpisovať. Takže predtým, ako čo začneme, vidíme príklad 2. Všetky tri príklady vlastne vzťahujú sa na násobenie čísla v desatinnom zápise, už či navzájom medzi sebou, alebo s celými číslami. Ideme od toho najjednoduchšieho. Príklad pod A hovorí minus 3,6 krát 100. Je to mnoho spôsobov, ako toto vypočítať, ale my sa budeme dodržiavať toho zápisu, ako čo tu napíše. Dávajte pozor, zasek. Najprv určíme, aký bude výsledok, keďže máme iba jedno záporné číslo, takže výsledok bude záporný mínus a prepíšeme 3,6 krát 100 sa rovná. A ideme. Dávajte pozor, číslo 100, 1000, 10 a tak ďalej. To sú vlastne dekadické jednotky. Taktiež sa vrátim na tú piatú triedu. V piatej triede ste sa tiež učili násobiť desatinné čísla dekadickými jednotkami. A pravidlo hovorí, že v závislosti od toho, koľko dekadická jednotka má nulou, o toľko miest túto čiaročku
posuniete doprava. Takže prvý problém. Číslo 3,6 poza čiaročku obsahuje iba jednu číslicu. Ale my sa vieme spamätať na pravidlo, že my vždy desatinným číslam môžeme nakoniec dodávať nuly. Takže môžete dodávať, koľko chcete. Krát 100. A teraz môžeme uplatniť pravidlo. Máme tu dve nuly, tak túto čiaročku posunieme o dve mesta. V čísle 3,600 a tak ďalej. Mínus, pravda, že vidíte, že za každým prepisujem. Takže to bude mínus 360 čiarka zase k tie silné nuly, čo sme mi tu napísali. Pravda, že výsledok bude mínus, ale taktiež pravidlo hovorí, že keď poza čiaročku sa nachádzajú samé nuly, takže tie nuly nebudeme písať. Takže výsledok je celé číslo, čiže mínus 360. Ideme ďalej. Nasledovný príklad, veľmi podobný ako príklad pod A, lenže tu máme 2,85 krát mínus 45, čiže nenásobíme dekadickou jednotkou, ale násobíme celým číslom. Zase prvá vec, na ktorú dávate dôraz, je určiť si, aký bude výsledok. Jedno záporné číslo, tak mám nádej, že sme si už zapamätali, výsledok bude záporný. E teraz, ako najľahšie vynásobiť 2,85 krát 45? Pravda, že digitronom áno, ale keďže digitron nepoužívame, tak skúsime si to podpísať. 2,85, prosím vás, aj vy si takto, buď to popod alebo z boku, pekne napíšte a ideme ich vynásobiť, akože sme sa učili v nižších ročníkoch. Dávajte pozor. 5 krát 5, 25, znamená 5 píšeme, 2 pamätáme. 5 krát 8, 40 a tieto 2, 42. 2 píšeme, 4 pamätáme. 5 krát 2 je 10 a tých 4 to je 14. Rovnaký postup zopakujeme so štvorkou. 4 krát 5 to bude 20, 0 píšeme, 2 pamätáme. 4 raz 2 je 32. A tie 2 sú 34. Trošku som chybila, no nevadí. 4 raz 2 je 8 a tie 3 sú 11. Dávajte pozor, vždy sa musíte vynechať jedno miesto. Sčítame dané čísla, dávaj pozor, vždy sčítujeme správa na ľavo. Tak 5, 2, 8, 2 a 1. E teraz, problém je nasledovný. Toto číslo je desatinné číslo. Poza čiaročku má dve číslice. Dávaj pozor, výsledok taktiež musí obsahovať čiaročku. A kde ju položíme? Dávaj pozor, zasek budeme čítať tu niečo zprava doľava. Znamená, ešte raz, číslo má dve číslice poza čiaročku, číslo 45 je celé číslo, takže vo výsledku úhrne máme mať dve čísla poza čiaročku. A odčítame 1, 2, tak čiaročka bude tu. Čiže výsledok, vrátime sa sem, bude mínus, pravda, že sme ho už napísali, 128 čiarka 25. A už to máme. Ideme na nasledovný príklad. Pod C, mínus 3,125 krát mínus 4,8. Pri týchto príkladoch najčastejšie práve robia problém takéto príklady. Znamená, ideme ich vynásobiť v takomto tvare, akom sa. Dávajte pozor, ideme na určovanie. Znamienka vo výsledku. Máme dve čísla, ktoré sú záporné, takže výsledok
bude kladný. Jednoducho, aby to je vlastne najjednoduchšie, ako toto vypočítame, je práve, že si to podpíšeme. A ideme, keďže tu naviac nemáme príklady, tak ja to budem vypočítovať tu na. A ideme, dávajte len pozor na tabuľku násobenia, skúsime spoločne. 8 krát 4, to je 40, 0 píšem, 4 pamätám. 8 krát 2 je 16 a tých 4 20, 0 píšem, 2 pamätám. 8 krát 1 je 8 a tých 2 je 10. Zase 0 píšem, ale teraz 1 pamätám. 8 krát 3, 24 a tých 1, 25. Krásne číslo. Ideme so štvorkou. 4 krát 5, dávaj pozor, posunieme sa o jedno miesto. 4 krát 5, 20, takže 0 píšeme, 2 pamätáme. 4 krát 2 je 8 a tých 2, 10, 0 píšeme, 1 pamätáme. 4 krát 1 sú 4 a tento 1 je 5. 4 krát 3 sú 12. Ideme šítať. Pravdaže 0 plus 0 je vždy 0. Dávaj pozor, 5 plus 5 10. 0 píšem, 1 pamätám. 2 a 2 sú 4 a ten 1 to je 5. 1. Nakoniec znamená, musíme vsunúť čiaročku. Dávajte pozor. Znamená, v prvom čísle poza čiaročku sa nachádzajú tri číslice. V druhom čísle jedna číslica, takže spolu sú to štyri. Taktiež napomínam, dávajte pozor, vždy to čítame správa naľavo. A ideme 1, 2, 3, 4, takže tá naša čiaročka musí byť tu. Výsledok je 15, čiarka 0, 0, 0, 0. Ako čo sme hovorili v tom príklade pod A, že keď sa v príklade poza čiaročku v desatinnom zápise zjavujú iba nuly, tie nuly môžeme zanedbať, takže výsledok bude 15. Aj nakoniec máme tu príklad 3. E teraz. Keďže ste vy už tu nás pracovali ščitovanie a odčitovanie racionálnych čísel, tak ideme urobiť nejakú kombináciu. Čiže ideme skúsiť vypočítať hodnotu týchto dvoch výrazov. Skúste si prepísať príklad pod A, môžete začať vypočítovať a potom budeme spoločne. Dávajte pozor, môžete si všimnúť, že tu na vyskytujú sa vám čísla aj v desatinnom zápise, aj v zlomkoch, takže musíme sa rozhodnúť, ktorým tvarom to budeme vypočítovať. A teraz príklad podá minus 2 pätiny plus 0,6 krát 2 tretiny. Akže by sme sa rozhodli vypočítovať, čiže meniť zlomky do desatinného tvaru, prídeme do problému s týmito dvoma tretinami. Pretože 2 delené 3, baš sa nedá však. Takže skúsime ísť opačne. Skúsime si 0,6 zmeniť na zlomok. A ideme. Minus 2 pätiny plus, dávaj pozor, 0,6 bude 6 desatín. Krát 2 tretiny sa rovná. Čo sa týka pravidiel pri číselných výrazov, znamená, vždy násobenie, to je zdelenie, má prednosť pred šitovaním alebo očitovaním. Zvlášť ako tu na, keď nemáte tu zátvorky. Takže je to minus 2 pätiny. To prepíšeme.
a ideme skúsiť vyriešiť 6 desatín krát 2 tretiny. Ako čo som hovorila na začiatku, skúste si to skrátiť, ak sa dá. Takže 6 a 3 skrátime 3 a 2 10 2. Takže výsledok bude 2 krát 1, bude 2, lomené 5 krát 1 je 5. A vidíte, čo sme dostali. Znamená minus 2 pätiny plus 2 pätiny. Vlastne, ak mám číslo minus 2 pätiny, jeho opačné číslo sú 2 pätiny. Takže, keď sčítate čak číslo a jeho opačné číslo, výsledok bude vždy 0. No a na sam koniec máme to taký akože najzložitejší príklad. Pod B dávajte pozor, pozorne si ho prepíšte. Takže v zátvorky 3 štvrtiny minus 0,5 krát 3,2 krát 5 osmín minus 3 a sa rovná. Taktiež sa ho pokúsime riešiť v tvare zlomkoch. Dávajte pozor, že sledujte inštrukcie, ktoré vám dá váš pán učiteľ, ako to máte, v ktorom tvare je to potrebné vypočítovať. Pretože tu na, konkrétne v tomto príklade, môžete využiť aj jeden, aj druhý tvar. Takže môžete skúsiť za domácu úlohu si zmeniť tieto zlomky na desatinný zápis a skúsiť tak vypočítať. Takže ideme. 3 štvrtiny minus. A teraz 0,5, ak by sme išli pravidlom, akože sme využívali pri 0,6, bolo by to 5 desatín, ale mám nádej, je to polovica vlastne jedného celku, tak to zapíšeme ako 1 pola. Krát. Otvorená zátvorka 3,2, 32 desatiny, krát 5 osmín, minus 3 sa rovná. Dávajte pozor, ak máte nejaký výraz v zátvorky, tak pravda, že najprv vykonávame zátvorku. Takže 3 štvrtiny minus 1 polovica. Aby sme odčítali tieto dva zlomky, tak musíte dávať pozor, že musí byť rovnaký menovateľ. Takže ideme si ho zviesť na rovnakého menovateľa. Bude to pravda, že číslo 4. Tak 4. Pravda, že niečo vidíme, že sa tu mení s týmto tu na druhým zlomkom, takže ak sme vynásobili menovateľa, musíme vynásobiť aj čitateľa. 2 krát koľko dá 4? Pravda, že krát 2. Tu na štvorku už máme, môžete písať krát 1, ale nemusíte. Takže tu bude 3 minus 1 krát 2, 2. Ideme nasledovná zátvorka, dávajte pozor, zátvorky máme aj násobenie, aj odčitovanie, ako čo som už spomínala, takže najprv násobíme a potom odčitujeme. 32 a 8 môžeme skrátiť, takže tu bude 1 a tu budú 4, 5 a 10 taktiež 2, 1 a zostalo nám 4 polovice minus 3. Sa rovná. Aj pomaly prichádzame ku koncu. Môžeme odčítať prvú zátvorku 3 štvrtiny minus 2 štvrtiny. Pravda, že 1 štvrtina krát. A teraz 4 polovice. Pravda, že vieme, že sú to 2 celé. Minus 3 sa rovná 1 štvrtina krát. Dávajte pozor, ide tu na očitovanie 2 minus 3. Výsledok bude záporný, záväzne musí byť výsledok zátvorky. Aj nakoniec 1 štvrtina krát minus 1 minus 1 štvrtina. Takže, milé deti, ďakujem za pozornosť a prajem vám krásny zvyšok dňa.